pojďme se pozabávat. Jošo, běhaj holý, vyzleď se do hola. Veď si tak už běhal. Ty vagabund. Jsi vagabund. Prepačte. Jsi běhal holý. Já mám správo. Ano. Neželám si od vás, abyste mi nadávali. Prepačte. Já jako občan jsem s váma jako poslancom nespokojný. Já můžem aj nadávat. Ústava mi to dovoluje, článok 25, aj 32. Okamžite sa odvolujte. Poďte sem! Čo? Čo si? Však som tu. Jako zachováte, pane? Jak? Však to je poslanec. No vy to nemáte čo vrieskať. Jakže nemá? Je, počúvaj, je schválený zákon, jak mám používať hlas? Keď bude schválený, tak ja ho budem teda dodržovať. To je chovať na verejnosti. Jako? Okamžite sa upújte. Nechajte ho, prosím vás, nechajte ho. On na, prosím vás, fakt, ja vás prosím, nechajte ho. To je človek podľa mňa, ktorý potrebuje pomoc psychickú. Jako? Ty potrebuješ psychickú pomoc. Prosím, ďakujem, ďakujem. Áno, bude kľudného, ak by ste na jeho strane. Nechcem povedať. Vy ste na jeho strane. Ja rozprávať budem ako ja chcem, podľa ústavy môžem rozprávať ako chcem. Jožo, ďakujeme, ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme, Jožo, si tý charakter, ďakujeme. Ne, ďakujem. Fero, už sa uklni. Fero.